Takže zdravím vás. V mojom dnešnom videu som si zobral na mušku jednu známu slovenskú skladbu s názvom Nemožná, ktorú určite každý pozná. Trošku si ju rozoberieme, hlavne to intro, ako na to. Takže ja vám to prvé zahrám a potom si to trošku prejdeme, rozoberieme akordy, melódiu a tak. Takže takto. Nie je to až také ťažké, ako to vyzerá. Je to hrané na štyroch rozmedziach akordov, takže ukážem vám čo ako na to. Takže začíname v C-dure, takže C, C-dur, F-dur, G-dur, C-dur zase. Samozrejme hrajem v obratoch, takže komu by to nebolo jasné, treba si prejsť obraty akordov. Takže ešte raz. A v tej štvrtej krát, keď to opakujem, tam to trošku mením. Tam v tej ľavej ruke namiesto C, bas, dáme A, ako A-mol, alebo A-dur. Takže naberie to trošku taký iný pach. Takže takto nejako. Takže ešte raz. To sa hrá úplne na konci už. Takže takto. Takže 4 akordy. C-čko, F-ko, G-čko, C-čko, C-dur. Dobre. Prejdeme k melódii. Melódia je tiež celkom jednoduchá. Ja si to už tu potom trošku ešte nechám znieť tie akordy a s ľavou stranou ruky si hrám melódiu. Ale takto ukážeme si to trošku jednoduchšie. Takže ešte raz. A tu dám teraz ten A-mol. Prejdeme si to ešte raz. A môže to na vás, ako to zahráte. Ja tam tak trošku naťahujem. A ten A-mol alebo A-dur v ľavej ruke. Samozrejme používam pritom aj pedál, takže bez pedálu by sa vám to zdalo trošku také hluché, takže pokiaľ neviete používať pedál ešte, alebo ho nemáte, tak je dobre si ho zaobstarať. Takže toľko asi k tomu. Prajem veľa šťastia a úspechov pri skúšaní.